Byle nehrám to na počítači mi ako to ide. Raz som bol prvý ale nie som zaregistrovaný na Facebooku, lebo mi to neišlo, neviem prečo, ale pokúsim sa, aby sme boli aspoň 20. Pokúsim sa o to. Takže ináč ďakujem za odbery, že mi lajkujete a tak ďalej. Čo by som chcela ešte povedať? No, že či ste pozerali Kiki youtuberku? Je to dobrá youtuberka. Doriti, nepodarilo sa mi to. Je to dobrá youtuberka, chcel by som mu dajte odber aj mne. To je samozrejme. No a teraz ma zjedli. Takže ideme ešte na reklamu. A tuto vidíte, sme 2 level. Ja už som ten Lazar, či ako to neviem. Troška mi to laguje, neviem prečo. Som blízko pri neviem. A čo by som... No, takže skúsime, počkať. Nemôžeš ma zjesť, ne. Ježiš, Poland. Bože, pomoc. Na mobile to úplne neviem hrať, som Tom Lama. Úplne, na mobile to vôbec neviem hrať. Na počítači, no, dá sa. Ježiš, banana. Dobre. Čo som chcel povedať ešte raz. Takže, Svinia! Takže, lajkujte, odoberajte. A neviem ešte čo povedať. Zatiaľ sme 86. Oh my god. Za chvíľu budem prvý, ale ne, robím si srandu. Tam máš, no dobre, dobre, máš to u mňa, dobre. Tohto by sme mohli zahrať. Škoda, preveliká škoda. Škoda vážne. Škoda, že sme ho nezobrali. Jaj Bože. Škoda. Poďte, dávajte mi. Bože. To som dosť dostal. Ale nevadí. Vážne. Nie. Bože. Skúsime to ešte raz. Vážne. Tak neviem. Nejde mi to. Počkaj. Ide mi to. Dobre. Takže ešte sa s vami nelúčim. Chcel by som pozrieť v tomto videu Paťku Hipšovú. Tiež má kanál, ale nechce sa moc pretvarovať a tak ďalej. Nechcem nič zlom Paťka, ale mohla by si už točiť aj ty videá. Ja by som povedal, že to je dobrá youtuberka. Bože môj, čo sa tu objavujú vážne. No, skúsime sa nahrať to skore, lebo hovorím, že som lama. Som zatiaľ nikoho nezjedol a tuto beží volakdo. Pokúsim sa toho, ale pochybujem. No. Skúsime volak toho už zožrať, lebo už lezú na nervy. Ale Bože môj. Troška sa mi to nepodarilo. No, nevadí.
Takže odoberajte, lajkujte. To som už hovoril tretíkrát. Dosť vážne dobre. No, ale čo by som... No, ako... Bavme sa o tejto hre. No, ja. Vážne. No, konečne aspoň 3 level. Skúsime si kúpiť bola. Tuto ukážem vám skiny. Tuto máte Venus, Mercury, Banána a tak. Môžete si to stiahnuť. To fakt dobrá hra. Tuto. Vidíte, hociaké. Tuto pik, ten by sa mi hodil. Ale ne, robím si srandu. Ale mne sa strašne ľúbi tento skin. No, tuto sú vážne, ale tento sa mi fakt ľúbi. Tohto. Sumo, chlapče. Sumo, normálne, že sumo. Alebo tento Raptor, alebo T-Rex, alebo Kraken sa mi najviac páči. Alebo Shark, alebo Krokodil, alebo Lion. Tento sa mi moc... Prosím ťa, dosvedčte mi, že tento Cougar je mačka, hej. Nikto mi to nechce veriť, je to mačka. Je to mačka normálne, však pozrite sa. Je ešte červená. Aha, tí zúbky krásne, to je úplne mačka. To je úplne mačka, lebo ten vyzerá jak môj detko. Tento Hunter. Jak môj detko, prisahám. Alebo ešte čo hovorí. No tohto Lizarda už mám na mojom Facebooku, len nechcel som si dať môj Facebook. No a týmto sa s vami lúčim. Čaute.